Takže ahoj ľudia, ja vás vítam u našeho asi druhého videa, už si nespomínam. A toto je video, lebo som bol chorý, takže nevychádzali videa žiadka. Týmto som vám to chcel, že si chcel, by som sa vám veľmi poďakovať za neuveriteľných 5 odber. Áno, vynikajúce číslo. Srdca, nemohlo byť špeciál, toto si nie špeciál, toto je taká poďakovačka a dneska si zahrajeme Survivor. My hrajeme vecové batie. Minulé večer sme hrajeme klasik tam, presne tam nemám. Pekne sa to prvého, to je jedno. Ja to aj tak nepoznám. Dneska si zvládame rozvaná Survivor. Jeee. Plus. Ty je šipená. Bude tam ako... Vidíte to? Presne na videu, to musí byť na videu. No, na mnou určite sú aj Google Games, znáte, sú tu všetky skoro všetky serverov a na tých stavebných, čo tam iba stávate. No sme tu a z tých paličkarov si to im na tebe môžete vyprať, jo, máme paličku. Máme tu silotov, yes. Všetko moje. Dobre, helma. Jau. Ešte buchol medzi tým. Tu je tiež niečo? Áno, je. No, mohli by sme to aj vyhrať, ale musíme nájsť nejaké lepšie veci, keď tu je nich. Tam je ich veľa. To je shift. Tu bude? Toto bola zlatá baňa. Jo. Bude fúle bedať želomne. On mi nepadne, ne? Mohli by sme ísť hore. Tu je to zlatá baňa. Berem. Berem všechno mám. Myslím, že to zvládám si. Je to toho? Od koho je hlas? Máme teraz autopsy. Na to, ktorý zvládám iba chestplate. Ho zabiję, ne, ho zabił. No, dobra. Pojdziemy na lobby. Lobby. Doufám, že sa vám toto video páčilo, keď nám video bude like a odbera. Ďakujem, ahoj!